Čaute, ja som Andres a dneska som si pri vás pripravil taký tutorial, ako urobiť Craftbookit server. Takže najprv si stiahnete Craftbookit a tento link vám dám do popisu. Takže dáte toto a uložiť. Keď sa mi to stiahne, tak to dá sa. No takže som späť. Už sa mi to akorát nejako loaduje, chvíľku musíme počkať. Poď. No čo je? No takže zatiaľ si môžete vytvoriť priečinok, ktorý sa napríklad bude Minecraft server. Otvoríte si ho. No, takže dáte si to toho priečinka. Tak, otvoríme a máme to tu. Teraz stiahnete si tento súbor, ktorý volá sa to batch files, alebo nemusí fungovať každému cez poznakový blok a dáva sa to do batu, takže to nemusí každému fungovať, takže si to stiahnete, ja už to stiahnuté mám, takže potom budete mať taký tento rar súbor. Dáme, extrakujeme si to, tak si to už môžete vymazať. Ja si vytvorím priečinok. Takto. Tak. To sem. Takže musíte skúšať, že ktorá vám tam pôjde, takže napríklad skúsime si tam dať všetky. Takto. Skúsite najprv jednotku napríklad. Nie. A počkať, áno, vlastne. Ešte predtým si musíte toto si musíte vymazať. Takto musí byť iba Craftbookit. Teraz skúsite jednotku. Nič. Napríklad trojku. Nič. Štvorku. Nič. A nefunguje napríklad iba dvojka. Potom som dal loading libraries. Teraz sa vám to takto načíta. Teraz sa vám tuto budú až percenta dávať. Dobre. No, takto sa vám to bude proste načítať. Až kým nebude done. 48. Done. Teraz je done, takže dobre. Teraz keď chcete vždycky vypnúť server, neodporúčam to dávať x-kom, ale napíšete iba stop. Teraz sa vám to takto niečo spraví. Savene sa vám to a dáte hociako. No. Takže potom to vždycky budete zapínať dvojkou. Ja si tam môžem premenovať na spúšťač. Vlastne vždy, keď potom ďalej nastavenie servera, takže keď chcete si nastaviť server, tak si zapnete server, to je jedno či v poznákovom bloku, alebo to je jedno. No takže môžeme ísť od dola. Toto si môžete premenovať, to budete mať ako pod serverom IP a tam bude napísané pod tým server, ako má napríklad Game Team a myslím, že lobby alebo niečo také, tak dám písať napríklad Craftbookit server. Dobre, ďalej. Toto nás nemusí zaujímať. Toto Spawn Monsters. Toto znamená, keď
keď je true vlastne, tak znamená, že to chcete, a keď bude false, tu je false, tak bude ako že ne. Takže môžeme tu to je, že spavnovanie ako príšer, takže ja si tam napríklad false, či chcete, tak dáme si napríklad false. Potom je tu, že koľko chcete mať najviac ako hráčov na serveri. My si dáme nejako 10 napríklad. Game mode, toto je, že keď máte, myslím, že jednotku, tak je creative, 0 survival a už viac nepoužívam, takže neviem. Jedna bude command block, to sú tie, keď stlačí, no to nás nemusí zaujímať moc. Difficult, to je vlastne, áno, ako sa to poviem, no, ako to povedať, no obťažnosť. Takže 0 je, myslím, že peaceful, mieromilovná sa mi zdá. A jednotka je, myslím, že easy a myslím, že tak ďalej to pokračuje. Takže PvP, ak chcete sa navzájom napríklad búchať, hitovať, takže tak dáte true, ak nechcete, dáte false. Rescue pack, to sú ako texture packy, to nás nemusí zaujímať. Online mod, na toto si treba dávať pozor, pretože keď máte true, tak nepôjde vám varesky na ten server. Ako ja nie som varezák, ale keď si dáte false, tak teraz vám pôjdu ako aj na ne varesky. Ale zase nemôžete tam ani mody, sa mi zdá. Neviem, ešte som to nikdy nerobil. Potom je tu snooper, to nič. Hardcore, keď dáte F, tak budete mať hardcore. Spawn animals, to je tiež, či sa budú spawnovať zvieratá, keď dáte false, tak nebudú, keď dáte true, tak budú. Whitelist, takže keď whitelist je vypnutý, whitelist je vlastne, keď chcete, aby žiadne ľudia tam nechodili, iba tí, čo máte na whitelist. Takže keď dáme true, dáme si to tak, to si ukážeme. Ďalej, server IP. Takže teraz prichádza časť, ktorou sa musíte hlavne pozrieť. Zapnete si hamači. Počkajte, no tak. A dáte si network. A create new network. Napíšete si napríklad, neviem, craft bookit server. Heslo si napríklad dáme 1, 2, 3. 1, 2, 3. A dáte create. Toto existuje, tak si dáme neviem, tak dáme si 1, 2, 3. Keď server create. To by sme to tu niekde mali mať. A máme. Dobre, takže teraz to vaši kamaráti alebo priatelia, ktorí si to vlastne budú dať, dajú join server, aby sa ku vám pripojili. Musíte si napísať, tiež craft bookit server 1, 2, 3 a heslo 1, 2, 3. Dajú join, ale ja už som, takže mňa to nepotrebujem. Takže teraz si túto IP, čo máte tuto, dáte si, že kliknete na tom a máte, že copy adres V4. No dáte si to, teraz si to sem prilepíte, alebo vlastne dáte, alebo stačí len odpísať, potom to bude všetko zatiaľ. Ďalej, level name, potom napríklad, potom napríklad, keď máte toto, budete vlastne v tomto programe. Toto je vlastne ten svet, na ktorý budete hrávať. Takže, keď chcete vlastne hrať keď si chcete zmeniť svet, tak si vlastne dáte, toto si vymažete, alebo dáte si nový, takto si dáte nový prečinok world. Otvoríte si to, tieto súbory si tam dáte
a sem si dáte nejaké nové súbory vlastne toho Wordu. No, keď niekto nebude pochopiť, tak napíšte do komentu, dobre, takže to zatiaľ takto necháme. Máme tu, dobre. Teraz sa vrátime späť. No malo by to už asi byť, to je všetko. Takže potom si dáte iba uložíte si to. Dobre, ďalej. Pluginy sa dávajú jednoducho. Projdete proste na stránku, dáme si Google. Dáme si Craft Bookit Plugins. Dáte si toto. Toto. Napríklad dáme si Home, ne? Dáme si Central. Myslím, že tak sa to píše. No, toto. Takto. Tak myslím, že ono. Počkajte chvíľočku. No, myslím, že je to... Čakajte ešte, bro. Môže byť, ale tak dáme si iba Home, neviem presne, ktoré je to. Home, dáme si Home. Tak, dáte si toto. Dáte si download. Tak, dáte si túto download zase. Dáme uložiť. Teraz sa vám to rýchlo sťahuje. Takže toto si dáme sem. Teraz si to otvoríte tento prečinok, dáte si to do plugins. A máte to tu, takže. Takto. Teraz, no keď už ste s kamarátmi pripojení, tak iba spustíte server. Ja som si takto, takto. Čakať. Tak, teraz si zapnete Minecraft. Ne, vlastne, prepáčte. To ešte raz musím urobiť. Lebo ja som si našiel 1.7.4 a najnovší zatiaľ bucket je 1.7.2, takže si musím to ešte raz. Edit. Si 1.7.2 tak. Tak, teraz dáte play. Teraz dáte add server a dáte si napríklad, ja si dám Craftbookit server. Dáte si, a teraz si vlastnú IP-nu. Dáte si tu vlastne, čo ste si dávali, tak ja si dám takto copy v4, dám si tak. Dáte done. A máte tu Craftbookit server. Join. A áno, vlastne zabudli sme na ten whitelist, takže musíte si stop. Takže tento whitelist je na to, že aby ste, keď nechcete, aby takto. Keď chcete, aby vám aj hociaké, aby ste to nemuseli stále písať, tak dáte iba whitelist. Whitelist false, ale keď chcete, aby si tam sami pridávali hráčov, aj keď ich máte na hajmači, tak si dáte true. Si môžete vypnúť.
a dáte si tam ich nick. Tak, súbor uložiť. Tak, teraz dáte spúšťač, no alebo tam budete mať niečo proste. Tak, teraz sa vám to takto spustí. Dobre, teraz si dáte zase toto, dáme si refresh, čo už to pôjde. Máte join server a som tu. Funguje tu pluginite a hlavno plugins 1 home, tak si to môžeme vyskúšať. T-lomeno set home T-lomeno home. Funguje to. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment alebo po prípade odber. Takže nezabudnite lajkovať iné videá a čo ja viem. A vlastne áno, chcel som vám ešte povedať, že neviem čo už treba natáčať, tak vyberte si, že Minecraft, Amnesia Machine for Pigs, The Amnesia Dark Descent, po česky to mám, Gogo's Adventures, The Chronicles of Riddick, Dark Athena, Inside, Lego Harry Potter 5 až 7, Lonely 2012, no to možno pôjde s menšími lagmi, Luciusa, Outlast, Hound, Sonder the Rival, Sonder 8 page, Sonder the 9 pages, Sonderman's Shadow, Sondermode, Sonder's Wood, Peťan Nesnazích, Star Wars The Force Unleashed, Survivors, Walking Dead, to je prvá sezóna alebo séria, alebo neviem ako, Medal of Honor 2010, World of Warplanes. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať, no vlastne už som to hovoril, takže čaute!